Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u takého malého jubileja 2K sabou, ktoré boli, tuším v piatok to bolo, ale akurát sa tým vyšiel test Ikarusu, takže tam som mal plné ruky práce, takže som nestíhal toto natočiť. No a teraz, ešte potom bolo zase v práci kopec práce, takže teraz mám konečne čas, je streda, treba si, nie už je dneska štvrtok, Takže zpátky, takže mám už za sebou už 2000 odberateľov a ďakujem vám všetkým za odbery. No a prejdeme na nejakú tú analytiku za celé obdobie. Takže za celé to obdobie 2K. Ono, kanál sa síce založil 25.4.2014, ale až niekedy tu na 27.6. sa začali robiť nejaké videá. A to bolo tuším len pre také. A tuším až tu na... Čiže vlastne pred nedávnom som robil video 5 rokov tvorby. No a potom to išlo hore, hore, hore. Takže mám 488 tisíc zhliadnutí. Wow. A 116 tisíc hodín napozeraných. To máte slušné. No a popri tom som zarobil 10,5 tisíca. No. Čo to je? Čo to je za 5 rokov? Máte 2000 ročne a nejakých 200 korun necelých mesačne. Keď si to rozdielite na tých 5 rokov. No a najlepšie video bolo Vulcanoids vďaka Nakashi a oni Sterak. Sterak a Nakashi začali točiť Vulcanoida, nedokončili to samozrejme a ľudia boli zvedaví, že ako to skončí, tak vlastne preto mám to na takú sledovanosť, lebo tuším som asi jediný Čechoslovák, čo to prešiel? Nie? Teraz by som možno klamal, ale asi áno. No a potom má Windows 11, všetci sú na to zvedaví a to je celkom čerstvé video, si zoberte 8 za necelé 2 mesiace, 5000 zhliadnutí. Aj, keby malo každé video, tak wow. A potom klasika SnowRunner, World of Warship, ponorky, Space Engineer, Astroneer, také naše perličky. No a v rámci toho, tých 2K, som vymyslel súťaž. Kreatívnu súťaž. Takže, ahoj, pre príležitosti 2K, a blížiaci sa Vianoc, som vymyslel kreatívnu súťaž. Navrhnite nové logo, intro, upútavku pre môj kanál. Súťaž končí 23.12., čiže deň pred Vianocami, o polnoci, aby som ja potom stihol sčítať lajky, po prípade dislajky, ale skôr tie lajky iba. A tí, čo budú mať najviac, tak získavajú. Ten, čo budeme najviac za logo, tak zostane 300, za intro 700 a za upotávku 1000. Takže vopred vám ďakujem za návrhy. A to na také... Čiže do sekcie logo budete tu nahrávať svoje logá, takže podmienka je, aby to malo 1000x1000 pixelov, aby to bolo takto veľké, aby to bolo pekné, ako môže to byť aj väčšie. Ale tuším, 1000 bere každý oný ten prehliadač a takéto veci, že keď zmeníte logo, tak to musí byť 1000x1000 maximálne. No, takže toto je staré logo a aby to malo troška niečo súvislosti s môjim kanálom, čiže kružitko 77. Není o čom. No, potom intro. Tu napustím staré intro, ktoré vlastne teraz používam, keď napríklad na nejaké video nemám urobené intro k tomu, k tej danej hre, tak púšťam toto univerzálne intro. Na vody. No, a tu na tiež požiadavky, aby to bola no copyright sound. Tu na síce počujete v pozadí znelku z Terminátora, ale... Keďže si upustíte originál so znelkou Terminátora, tak našli by si tam nejaké tie mikrosekundové pauzičky, tak som to vlastne troška oklamal, že vlastne keď to prebehne počítač, tak prebehne, že tie kmitočty nie sú presne tie isté, takže je to troška upravená tá znelka. To som sa s tým pohral, lebo sa mi to páčilo, to intro, Terminátor, Judgment Day, či klasika, no. Nie Judgment Day, bože, ak sa to volá to intro, už si teraz nespomenúť. No, takže to rozlíšenie, aby to bolo 1080 v 60 Hz. Ako hercov tam nemusí byť zasa 60, ale tak
aby tam bolo nejaké to video, ktoré bude chytľavé, ktoré bude tak naznačovať druh môjho kanálu. Tam vidíte, že ja som tam dal napríklad 5 alebo 6 hier, ktoré mali u mňa najväčšiu sledovanosť, čiže SnowRunner, Subnautica, najväčšiu sledovanosť, Valheim, že to bola tá novinka, to tam ešte bolo. Tuším aj Majsa, alebo tam bol už Farming, tam už bol tuším Farming. Takže také, Astroneer samozrejme, Astroneer Stationeers, to sú také hity, ktoré tiahli. Aby to bolo do tých 30 sekúnd. 30 sekúnd je taký limit, že dá sa to zniesť to intro. Keď už to je dlhšie, tak už je to otravné. Že keď si zoberiete, že ja to hodím na nejaké video, ktoré má 30 minút a len 2 minúty bude mať intro, tak každý povie, že vieš čo, preskočím intro a no. Takže to je intro. No a nakoniec upútavka. Upútavku som teraz vytváral k tomu 5. výročiu. A ako vlastne som cez YouTube stiahol, nahral moje počiatočné videá, čiže toto bolo úplne, úplne prvé video, ten výťah, ten Mad Max, čiže ako tiež môžete ako z mojej tvorby, alebo môžete, že musí to byť presne moja tvorba, ale tak bolo by to také autentickejšie, že vlastne z mojich videí urobiť takýto zostrih, ako som vytvoril ja, možno s nejakými lepšími strihmi, poprípade nejak by preletil tam názov tej hry, že tí, čo to nepoznajú, Medieval Dynasty, Ark. No a toto, kto to pozná? Aj on. Empyrion. Crossout. Euro Truck Simulator. Car Mechanic 19. No toto tiež málo kto bude poznať túto hru. Mašinky. Life is Feudal. Destiny 2. Česká klasika. Blatená klasika. Lodičková klasika. Tanková klasika. No a toto tiež vlastne bol nástupca Falloutu 2, keďže Fallout 3 už prešiel do 3D. No, vidím, sem tam som hral aj Bububu. Helion, škoda, že ho nedorobili. Eurotrack, či Truck Simulator, oni, že Eurotrack, oni ten Farming. Forza. Metro. Neviem, ako som tak dlho mohol obchádzať. Klasik. Oni. Subnautica. Metro zase. Dvojka. A trojka. Exodus. Toto je tuším slovenská hra Planet Nomads. Vulkanoidi český. Slovenský ten. Bože, Workery. No odehám, škoda, že som Deep Space nehral aj dvojku, to by bolo celkom ešte. Či Dead Space, nie Deep Space, Dead Space. No zaklínač, aby sme tiež mohli dohrať. Kerbal, no kerbalíci, keď vyjdu tí noví, možno s tou angličtinou to nejak zvládnem. Bioshock. Takže asi tak. Modročko, jasne. Kuliečko, modročko. 3-5. No to teraz vlastne hráme. Astroneer. Takže vrajím, keby tam boli ešte nejaké popisky, to už sa, mne sa to nechcelo. Známa banda, Hrobár, Jelly, JD. Ja. No to bolo veľké sklamanie, Mafie. Tej Definite Edition. Treskúca zima. Jack a jeho familia. Tu už máme 2022 jednotka či dvojka, to je teraz ten Car Mechanic. Grounded, Fallout a tu už sú on, čo som hral. Livestreamy. Teda tuším česká, že ak to volá, a teraz si nespomenieč, 7 days go, variacice sa nežád.
Bonus nedáme. Bonus bol moc... Človek si na to len spomenie a už začne plakať. Ešte chvíľku. Dobre, zastav to. Dosť. OK, takže to je nejaká tá, hlavne tá súťaž a poďakovanie za ten 2K. Takže ešte raz ďakujem vám pekne všetkým. Prajem vám veľa zdravia, šťastia, lásky, hojnosti. A majte sa krásne, píšte básne, lajky, komentáre, zdieľania. Ahojte.